Takže vítejte u nového videa. Viem, dlho som už nenatáčal. Toto video bude venované mojim kamošom, ktorí kadejaké veci už porobili. Ideme sa zahrať kadejaké sticklen a budeme spolu gridovať tento Volkswagen, lenže nie zlatý, ale Foxy Edition. Tohoto kolektora nemám, ale chcel by som ho. Pozrite sa, tak. Prepáčte, že v pozadí dačo je. A kto má Roblox, za vás tak vy pošlete Freder Questpos a dajte aj odber, prosím. Snažím sa vám spraviť čo najlepšie videá. A chcete, dám giveaway dve tieto Pagani Foxy Edition, takže vám radím čo najrychlejšie, ale musíte mať preto dobrú oferku. Počkajte, aké auto by som si asi dneska dal? Toto. Takže ideme grindniť, áno, a možno, že ho aj teraz poprvýkrát získam. Takže ideme circuit, dáme oval. Čo je toto? Tak to je. Takže ja neviem, čo mám robiť už preto, aby ste boli vyradi. To čo chce. Taký pojašný, nie? To mi asi chce dať free, nie? Asi nie. Bye. Takže 6 iba ovalo. Nevadí, to som zabudol zahlasovať. Prepačte. A kto chce tohoto Peugeota, tak možno, že ak máte Hyperluxe Bale alebo dačo, tak vám to vytradím. Ešte raz opakujem, kto chce byť so mnou friend v Robloxe, tam mi pošlete friend request na meno Jakubino OO53. Takže grindníme, toto neviem čo chce, potom ho pošlem na ten trade quest. Takže pozrieme sa. A čo tam budeme mať? Zase iba vrab. No nemožné. Snažil sa to grindovať, môj kamarát to mal na prvú šupu. Takže ja neviem, čo mám už s tým robiť, a to definitívne. Ale kto má ten Collector Edition, tak poprosím, dajte mi to za free. Alebo Pagani Collector, ak máte dvojo. Takže posnažím sa vám spraviť čo najlepšie videá. Viem, edity dobre nerobím, to tripalovsky a World of Tanks mi asi podľa vás dosť dobre nejde, lebo som si tam neuvidel dosť veľa zliadnutí. Ale na to Bloodboxe neviem, prečo ste mi dali 800 dačo zliadnutí. Neviem prečo, ale poprosím vás, sledujte od prvého videa až po posledné. A toho psíka, ktorého ste videli na shorts, tak dajte do komentov, že ryb čivavka. Prosím, lebo ten psík už zomrel a ja neviem, čo mám robiť. Takže máte to potvrdené mnou. Keď toho psíka uvidíte, tak to není on.
to je taký iný, ja vás uistujem. Ja vám vravím iba pravdu. Takže akože prepáčte mi. Ale keď takedy vo videu budem až taký, že až taký, no ako sa to povie. Už som zabudol, ako sa to vraví, ale taký až smutný. Tak sa ma nepýtajte. Pokúsim sa spraviť taký edit dakedy. A ak chcete, tak vám môžem spraviť dačo livestream, ak by ste chceli teda. Takže dáme toto na oferku. Dačo? Dávaj. Dávaj. No. Takže ja neviem, či ideme ešte s videom pokračovať. Ale asi to aj za chvíľu stopnem. Nie. Tu vidíte všetky moje hry, aj Minecraft mám. A ak chcete Minecraft, tak napíšte do komentov Minecraft Jakub plus hraj. Alebo keď chcete World Blitz alebo dačo iné, to tému a Lego Builder a to Video Effect Glitch X Record, tak to si nevšimajte tiež. Dneska asi gamosiť moc nejdem pri vás. Nechcem vás zdržovať. Viem, asi vás moje videa nebavia, tak asi prestanem už točiť na ten YouTube. A ak sa vám páči Minecraft séria odo mňa, tak dúfam, že to oceníte aspoň tým, že mi dáte odber. A zistil som, že väčšina, čo ma sleduje, sú dievčatá. A prečo? To už neviem. To mi napíšte do komentov, prosím. A ak to tu takto ten doba pozera, tak nech napíše poznám ťa a ja dám srdiečko, ale v realite. V realite, ak ma poznáte, tak si pozrite video a ak ma poznáte teda, tak alebo aspoň kde ste ma videli, máte to na unboxingu Roadkilla. Tu vám asi dačo ukážem. A kadejaké somariny tu mám. Somariny kadejaké. A ten, kto má rád Riderka, ja ho ináč extra sledujem. Lenže vám to ani nechcem tak na videu ukazovať. Kadejaké somariny sú tu na... Je spiet? Kadejaké somariny tam sú. Je z plasteliny. No takže asi sa blížime ku koncu videa. Asi, neviem. Ja aj pomaly zabudám na to, že aj také video točím. Toto som kedysi pozerával. To Card Elementary. To som pozerával toho typka kedysi. What the hell, ale tam sú kadejaké somariny. Ináč Moon, ak toto video bude vidieť, tak ho pozdravujem. Neviem, čo tomu Tarimu tak šibe.
Ak to Tari vidí, tak mi to prepáč, že tak vravím. Ale Tari napísal toto Moonovi, že auto k hovnu a mne sa to nepáči. Tari to takto komentuje. Ja prajem Moonovi to auto, nech sa mu s tým aj darí. A ak toto video uvidí, tak ho ešte pozdravujem. Ale fakt neviem, čo je tomu Tarimu. Podľa mňa má Moon fest pekné auto. Čo? Aha. Kadejaké somariny tu mám. Aj Moona, lebo toho predsa sledujem. Však vám ukážem, že mám pri ňom subscribe. To vidíte. Akože... No, kadejako veci, ale... Reakcie na nič ani nemám. Maximálne, čo sa mi nepáči, bouchal, lebo zhejtil staré auta. A ten, kto má rád staré auta, tak nech napíše do komentu I love old cars a dostanú srdiečko na komentár. Takže tu máte, čo asi tak približne pozerávam. A hlúposti, aké tam sú. A nepozerám moc toho, maximálne tak, iba toto. Maximálne mám iba tak Moona na viac. Čo je toto? Cože? Sbírajte legendárne nákladné vozidlá. Čus lidi, tady a vítejte u téhle reakce. Dejte odběr samozřejmě. Koukám, že Studio Moon TV vydal videjko, kde použil moji profilovou fotku z YouTube a k tomu napsal je to hnus. Na mobilní verzi mi vyskočila úplně jiná miniatura a tam je napsaný auto k hovnu. Podívejte. Já absolutně nechápu jednu jedinou věc, proč jsem v miniatuře tohoto videa u Moona. Chápu, že moje jméno táhne a já se nezlobím, já jsem točil 2 reakce na Akože už prestan, Tari, mne sa nepáčíš od toho baru už. Ak toto budeš pozerať, toto není pre teba, ani to už nepozeraj. A teba ani moc tak nemusím, Tari. Takže akože mal som u teba subscribe, lebo si predtým bol lepší, že si robil parkour. Ale aj tak, kašlem na to o ňom. Takže sami vidíte, samé somariny. A toto som raz mal, keď som bol malý. Pozrite, to po čínsky som raz mal. Kokos. Tu mám hudby. Takže ku koncu videa želám vám dobrý deň a tak, takže čauko.